Televízia Markíza uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znení Pavel Višňovský, Peter Marcin, Ivan Laca, Jozef Šimonovič. V epizóde z rakúsko-nemeckého seriálu Komisár Rex. Klamlivá blízkosť. Suzanne. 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 Pohovorme si o tom. Daj sa so svojou ženou rozviesť, ak chceš. To je len tvoja vec. Mňa sa netýka. Suzanne. Nechaj ma prejsť. Prosím ťa, ešte porozmýšľaj. Ja sa istotne nerozvediem. Vedel si to od začiatku. Suzanne, môžeme spolu prežiť rozprávkový život. A? Prestaň s tým. Predsa aj ty ma ľúbiš. Daj mi už pokoj! Günther? Günther! Günther! A po dnešnej prednáške o najnovších právnych poznatkoch týkajúcich sa oblasti tajného zákroku by som si chcel preveriť, čo ste si zapamätali. Na test máte presne 10 minút. Ku každej otázke sú uvedené 3 možnosti, ako odpovedať. Keď ja neviem švindlovať, ktorá nikdy je som to podľa vášho nevedel. názoru správna. Günther? Günther? O, Bože. Tak, a je to. Zajtra prosím príďte na kontrolu. Dobre. Dovidenia. Dovi. V prípade bolesti užite 2 z týchto tabletiek, ale len 2. Želám vám príjemný večer. Konzel, Bernd, stalo sa čosi príšerné. Prosím ťa, na nič sa ma nepýtaj. Ja pomôžem. kde si? Toto je vrchol nevkusu. Pohádaš sa s milencom a chceš, aby som ti pomohol. Bernd, Mala si volať záchranku. nechcela som nás dostať do problémov. Kde leží? Tam dole. Dámy a páni, zostávajú vám ešte 3 minúty.
Čo je? Je mŕtvý. Čo? Musel spadnúť nešťastne. Už som mu nemohol pomôcť. To nie je možné. To nemôže byť pravda. Dostala si ma do nemožnej situácie. Prosím ťa, pomôž mi. Kde ste sa stretli? Hore vo vile. Musíme odstrániť stopy. Polícia tam všetko prevráti. Máš kľúče? Ďalšie vzdelávanie je dobré, ale keby som bol vedel, že sa budem cítiť ako v škole, mohol som si to ušetriť. Boli to dosť ťažké otázky. No to mi hovor. Ďakujem. Vlastne by som mala poďakovať tebe. Urobil si to rafinovane. Ďakujem. Želám pekný večer. Vieš, kto to je? Nie. A prečo to chceš vedieť? Poď. Pýtal som sa, prečo to chceš vedieť. Len tak. Čoho si sa tu ešte dotkla? Rozmýšľaj. Pili sme šampanské. Poháre postavil tam na krb. Tancovali sme. Tancovali. So mnou si netancovala. Takže predsa len vieš žiarliť. Hlúposť. Choď ich umyť. A pozor na otlačky, keď ich budeš utierať. A čo ste robili, keď ste dotancovali? Boli sme hore, V spálni? v kúpeľni. Tak tam choď poupratovať. Myslíš si, že to spravím ja? A nenechaj tam otlačky prstov. Šestnáct. 18. 20. Nie, bolo i 20. Veľmi zle si počítal. Poď na raňajkujeme sa. Podpory? Tie som predsa cvičil, keď si bol v kuchyni. Vieš, čo si? Poháňač otrokov. Záchrana. Človek musí mať šťastie. Dobré ráno, Rex. Dobré ráno, Alex. Dobré ráno, Kristián. Kto našiel mŕtvého? Jeden lesný robotník. Vieme, kto to je? Ešte nie, ale na prívesku kľúčov je poznámka, že nálezca má zavolať kľúčovú službu. No a? Volal som tam. Sľúbili, že sa čoskoro ozvú. Má dve rany na záhlaví. Jednu ľahšiu, ktorú si mohol spôsobiť pádom, a jednu ťažkú, dosť rozsiahlu, ktorá nemohla vzniknúť pri páde. Iná osoba? Možné, dokonca pravdepodobné, pokiaľ technici nenájdu na trase pádu predmet, ktorý spôsobil poranenie. Aha. Môžete stanoviť čas smrti? No vzhľadom na to, že bola chladná noc a na základe nameranej telesnej teploty by som povedal, že smrť nastala pred 8 až 10 hodinami. Aha. Dobre, ďakujem vám. Dovidenia. Dovidenia. Ako to, že nemá ponožky? Počúvaj, našli sa okuliare mŕtvého. Okuliare? Áno, nosil okuliare, má na nose otlačky. Našli sme ich hore, tesne pod zvodidlami. Ďakujem. Alex. Alex Brandner. To je môj kolega Beck. Nina Valentinová, technická skupina 3. Áno, prepáč. To je Rex. Ahoj, Rex. Áno, Beck. Aha. Weltlinerweg 13. Ako sa volá? Konrád Dancer? Ďakujem vám. Však si aj ty myslíš, že by sme na polícii mali mať viac ženských kolegov. Suzane? Suzane?
Tu dole nič. Pozriem sa hore. Keby tu niekto bol, Rex by to už zbadal. Áno, to je pravda. Mŕtvy sa volá Ginter Sikora. Oznámim to Hallererovi. Povedz, napadá ti niečo? Áno. Majiteľ musí byť pomerne pedantný. Pozri sa, ako je to tu všetko upratané. Môžem vedieť, kde si bola? Vonku, nemohla som spať. Stále ho vidím pred sebou, ako tam leží a nehýbe sa. Nechcela som to. Suzane, bola to nehoda. Poď, odvediem ťa hore. Nechaj ma, prosím. Musíš si oddychnúť. Dám ti tabletky. Ako by to tu kto si všetko poutieral. Všetko sa ligoce a žiari. Niekto si s tým musel dať obrovskú námahu. Toto by mali vidieť naši technici. To je zase len lacná kamufláž. Pravda je taká, že chce znova vidieť tú Ninu. Čo mu je? Niekto ide. Pán Sikora? Nechá len tak otvorené. Pán Sikora, ste ešte... Kto ste? Čo tu robíte? Brandner. Kriminálka. Uvidíš, že na to prídu. Určite nie. Prestaň už lamentovať. Odkiaľ by mohla polícia o vás vedieť? A ak predsa? Povieš im, na čom sme sa dohodli. Že si ho už týždeň nevidela a že sme včerajší večer strávili tu. Počúvaj, musím ešte ísť do ordinácie, ale hneď sa vrátim, dobre? Nebuď zúfalá. Vila patrí jednému priateľovi pána Sikoru. Žije už 2 roky v Amerike. Pozrite sa, ako to povedať. Nechcem byť indiskrétna. Pán Sikora je ženatý. Viete, čo tým myslím? Prechodne používal túto vilu. Áno, dá sa to tak povedať. Chudák pán Sikora bol taký veľkorysý človek. A s kým sa tu zvykol stretávať? Na to budete musieť prísť sami. V tom vám žiaľ nemôžem pomôcť. Viete, chodievam sem predpoludním na 2 hodiny. Aj to iba 2-krát do týždňa. Nazdávam sa, že schôdzky sa tu skôr konali popoludní alebo v noci. A kedy ste tu boli naposledy? Pred 3 dňami. A čo tu tak robievate tie 2 hodiny? Muži. Bežné veci. Uložím riad do umývačky, prezlečiem postele, povysávam, vyhádžem prázdne fľaše, polejem kvety. Jednoducho, čo treba. Povedzte, ako často tu odvážajú smeti? Raz do týždňa. Haló! Kriminálna polícia! Smeti zostanú tu. Ak si nemôžete dovoliť jedlo, rada vás pozvem. Ďakujem, ale ako vidíte, živím sa výhradne odpadkami. A už ste si niečo chutné našli? No, Neviem, či sa ňou nasítite. Oddelenie vražd, Hallerer. Zdravím ťa, Alex. Momentík. Party service. Ústrice. Veltliner vek 13. Dobre, pozriem sa na to. Ústrice. Pani Sikorová. Áno. Dobrý deň. Volám sa Beck. Kriminálka. Máte krásneho koňa. Polícia? Ide o vášho muža. O môjho muža? Čo je s ním? Niečo sa mu stalo? Našli ho dnes ráno nedaleko Kahlenbergu. Čo? Je...
Kto objednal ústrice? Nejaká pani Konzelová. Krstné meno? Suzane. Vieš, kde býva? V 19. obvode v Döblingu, Rastgasse 37. Polícia, tiesňové volanie. Prosím, počkajte na linke. Čo tu robíš? Mala si zostať ležať. Telefonovala si? Volala som do ordinácie. Chcela som vedieť, kedy prídeš. Polícia, tiesňové volanie. Volala si na políciu? Čo si im povedala? Nič. Aspoň neklam do čerta! Nemala si tam volať! Dám ti ešte tabletky. Mrzí ma, že som ťa udrel. Keď sa vyspíš, tak sa ešte raz o tom porozprávame, súhlasíš? Bernd? Tak ešte raz. Kde ste boli včera medzi 18. a polnocou? Veď som vám to už povedala. Okolo 6:30 sme sa s mužom navečerali. Vypili sme zo pár pohárikov sherry a okolo 11. sme si išli ľahnúť. Doktor Graf našiel v rane úlomky skla. Bola to jednoznačne vražda. Poznáte to? Nie. Nechcete nám povedať pravdu? Boli ste s pánom Sikorom vo vile jeho priateľa. Pre 19. dodal party servis 3 tucty ústríc, fľašu šampanského a syra. Zaplatili ste svojou kreditkou. Chcete vidieť potvrdenku? A koľko bolo tých pohárikov sherry? 2 či 3. Tak dosť. Chcem hovoriť so svojím právnikom. Zadržiavate tu moju ženu a mňa už 2 hodiny. Už ma to nebaví. Nik vás nezadržiava. Poprosili sme vás, aby ste nám pomohli objasniť prípad. Ale ja už nemám chuť hodiny tu vysedávať. Ani my nie. Takže sme zajedno. No, Trvá na tom. Spoločná večera, po nej 2-3 poháriky sherry a potom údajne išli spať. chce kryť svoju ženu. No dobre. Urob skúšku na stopy krvi. Strčili ste do pána Sikoru a on chrbtom prepadol cez vodidlá. Správne? Musel sa pošmyknúť. Alebo potknúť. Neviem to presne. Všetko prebehlo tak rýchlo. Keď ste ho potom našli dole na svahu, prečo ste nezavolali záchranku? Nechcela som, aby sa to niekto dozvedel. Okrem toho, môj muž je lekár. Pani Konzelová, ale mohlo to byť aj takto. Telefonujete svojmu mužovi a idete znova dole. Pán Sikora sa preberie, pohádate sa a v zúrivosti udriete poraneného. Čo to rozprávate? Bola to vražda. Pán Sikora bol zabitý. Toto je vrchol nevkusu. Ty sa pohádaš so svojím milencom a ešte mi aj zavoláš, aby som ti pomohol. Kde leží? Je mŕtvy. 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 Takže bol zabitý? Áno.
Môžem ísť teraz konečne domov? Žiaľ, mám ešte niekoľko otázok. Vedeli ste o tom, že má vaša žena pomer? Pravda, že moja žena spoznala pána Sikoru v golfovom klube. Vám to nevadilo? Nie, vôbec nie. Od začiatku sme naše manželstvo považovali za voľný zväzok. Ach tak, voľný zväzok. A aké to je? Neprekážalo vám to? Nejaká žiarlivosť? Nejaké napätie? Pozrite sa, žiarliť vlastne dokážu iba slabosy, nie? Keď to hovoríte. Chápem, že chcete svoju manželku chrániť, ale už to nemá zmysel. Všetko nám povedala. Povedala, že vám zavolala a poprosila vás, aby ste sa o zraneného postarali. To povedala? Tak už nemusím ďalej klamať. Áno, volala mi, ale... Dobre, poďte prosím. No, ako ti je? Ty si ho zabil? Čo? Celkom ti preskočilo. Prosím, sadnite si. Pani Konzelová, čo ste svojmu mužovi vraveli, keď ste mu telefonovali? Povedala som mu, že sa čosi stalo, aby hneď prišiel. Máš to nejaké popletené. Pravda, že si mi volala, ale len aby si mi povedala, že neprídeš domov. Ty si tam nebol? Nie. Moja žena je od toho nešťastia v šoku. Preto som jej podával silné antidepresívum obsahujúce klomipramín. Ten môže vyvolať poruchy vedomia. Potvrdí vám to každý lekár. Toto sú tie tabletky. Prečo klameš? On ho zavraždil. Ste v poriadku. Môžem odísť. O tom rozhodne až sudca. Netreba si dohovárať rande s policajtom. Toto vás bude veľmi mrzieť. To je strašné, kam až môže viesť láska. Napriek tomu to chcú ľudia stále znova vedieť. Áno, áno. Prepáčte, že som vás nechal tak dlho čakať. Nepotýkáme si. Áno. Na teba. Hej, kde si ju vzal? Vďaka. Ako dieťa som tiež kradla rúže. Ty nie? Len červené a lepš. Páčiš sa mu? Áno. Áno. Valentínová. Nech sa páči. Aha, to je zaujímavé. Pravda, že prídem. Musím ísť do laboratória. Škoda. Ale budem sa ponáhľať. Dobre. Miesta zlomu sú, zdá sa, čerstvé. Koľko úlomkov si našiel? 4. Ukáž mi tie ďalšie 2. Človek by si nemal dávať rande s kolegyňou. Zaplatí. Už odchádzaš? Ale myslel som si, že už neprídeš. Ešte 2, prosím. Tvoj. Brandner. Áno, ešte som na blízku. Dobre, prídem. Hneď sa vrátim. Buď rád, že nemáš mobil. Zatkli ho nedaleko Grincingu. Pokúšal sa baterku vymeniť za štvrťku vína. Tvrdil, že ju našiel v priekope. Krčmár si všimol krv a zavolal políciu. Veríš mu? Áno, je to notorík, ale určite nie je vrah. Okrem toho mal Sikora všetky cennosti u seba.
Nech ide. Dobre. Nazdávam sa, že dáma už odišla. Áno. Á, ďakujem za postráženie. Poď. Mohlo by to byť to isté sklo. Ukážeš mi ešte raz tie úlomky? A čo teraz? Ten môj kolega s obsom je už preč? Áno. Škoda. Prečo? Áno. Dobré ráno, spáči. Dobré ráno. Spať na tvrdom je vraj veľmi zdravé. Jo. Chudáčik. Mám ťa pomasírovať? Nebol by som proti. Čo si vy dvaja myslíte o príjemných, výdatných raňajkách? Brandner. Čo? Do pekla. Áno, už som na ceste. Áno. Budem musieť raňajkovať sama. Vynahradíme si to. Pre teba. Bála som sa, že pre niekoho iného. Už si to rozbehol. Nie, čakal som na teba. Tak poďme. Dobré ráno. Dobre. Boli ste celý čas tu pri aute. Áno. Keď sa váš muž vrátil, nič ste si na ňom nevšimli? Nie. Na čo to všetko? Ja som tu predsa nikdy Áno, nebol. áno. To si iba namýšľa. Čí nápad bol odstrániť stopy? Jeho. Čo to tu táraš? Čo je? Len pokoj. A čo bolo potom? Vrátili sme sa sem. Nastúpili sme do auta a išli domov. Domov ste prišli spoločne. Áno. Prečo ma do toho zaťahuješ? Nechápem to. Je zrelá pre psychiatra. Vy teda tvrdíte, že ste tu nikdy neboli, áno? Je to tak. Koľko ich asi tak vyfajčíte za deň? 7, 8. Môžem si požičať vaše cigarilo? Na čo? Na jeden malý test. Rex. Podľa technikov bol v posledných dňoch mierny západný vietor. Takže mohol chytiť správnu stopu. Bravo, Rex. Som zvedavý, čo na to povie pán doktor. A ja. Poď. Upokojte sa. Áno. Dobre. Do počutia. Pani Sikorová nevie, kedy jej vydajú mŕtvalu manžela, chce ho pochovať. Chod za ňou a vysvetlí jej, prečo sa to zdržiava. Včera bola taká rozrušená, že som k nej skoro musel volať lekára. A ty sa tak nepozeraj. To je moja žemľa. Ty si už svoju mal. Ale choď, mohol by si mu ju dať ako odmenu. Tak mu ponúkni svoju. A ju dostane, keď technici potvrdia konzolové otlačky prstov na celofáne. No dobre, ale bez boja ti túto žemľu neprenechám. Ak budeš dosť rýchly, môže byť tvoja. OK? Cúvni o 3 kroky.
Ak ju chytíš, bude tvoja. Ak nechytíš, nebude. Hop! To je nefér. Rex, to by si mal vyprosiť. No dobre, dostaneš ešte jednu šancu. A hop! Áno? Nie! Oh. Áno! Každý deň je tu veselo. Ahoj. Úlomky skla jednoznačne pochádzajú z baterky. Krv sa zhoduje s krvou mŕtvého. A o tlačky prstov? Len toho opilca. Milé, že si to priniesla sama. Idem za pani Sikorovou, dobre? Asi mi niečo uniklo. Poď, Rex. Dobrý. Hľadáme pani Sikorovú. Je to prekrásne zviera. Môj muž mi ho daroval k 30. narodeninám. Vydržte. Štátny zástupca v prípade vraždy mŕtvolu tak ľahko nevydá. Mrzí ma, že som bola do telefónu ostrá. Netrápte sa. My sme zvyknutí. Viete, že váš manžel mal pomer s pani Konzelovou? Nie. Ale to som vám povedala už včera. Poď. Viete už, kto môjho muža... Indície stále viac ukazujú na pána Konzela. Ale bude ťažké niečomu dokázať. A pani Konzelová? Asi to nebola ona. Bola prepustená z vyšetrovacej väzby. No, skamarátili ste sa? Preveroval si vlastne Sikorovej alibi. Pravdaže. Údajne bola celú noc v stajni. Jedna kobila sa žrebila. Videl ju niekto? No, Paholok odišiel o 9:00. Ale videli ju zverolekáre. Kedy? Telefonovala mu okolo 3:30 a on i hneď vyrazil. Na čas medzi tým nie sú očití svedkovia. Počúvaj, bolo by možné, že nás ten veľký biely kôň prenasleduje? Vieš, čo robili zlodejom koní na divokom západe? Na hraní je trochu priveľký, nie? Našli sme na celofáne vaše otlačky prstov. Nechápem, prečo zapierate. Povedzte, môžete vôbec dokázať, že váš pes našiel celofán skutočne na mieste činu? Mohli ste ho vybrať z môjho kontajnera na smeti? Už toho mám dosť. Dám vás odviesť. Dobre, možno som zašiel priďaleko, ale... Ospravedlňujem sa za to. Dobre, ospravedlňujem sa. Súhlasí. Áno, bol som tam. Ale už som nemohol pomôcť. Bol už mŕtvý. A prečo nám to hovoríte až teraz? Keď sa ukázalo, že ide o vraždu,
Zľakol som sa. A možno nie ste taký chápavý manžel, ako nám tvrdíte, len ste využili situáciu. Nájdete priateľa svojej ženy ležať v bezvedomí? Zoberiete svoju baterku a bezbranného ho zabijete. Kravina. Ako to bolo? Žiarlia len tí, čo sú slabí? Nik nie je taký silný, aby nikdy nepodľahol slabosti, pán doktor. Už dávno sme sa mali porozprávať. Je mi to ľúto. Nechceš ísť ďalej? Informoval som sa medzi známymi pána Sikoru. A jeden z nich tvrdil, že sa chcel dať rozviesť. Ale pani Sikorová nám povedala, že o jeho pomere nevedela. Čo ak nám klamala? Tak by mala motív. Žiarlivosť. Napríklad. Mali by sme si s ňou dôkladne pohovoriť. Dobrý nápad. Môžem dostať pohár vody? Isteže. Ďakujem. Môžem? Ponúkni sa. Moje oči. Čo ti je? Nechápem to. Prosím ťa, zavolaj lekára. Rýchlo. Je mi zlé. Daj si dušok vody. Poď. Poď. Napí sa trocha vody. Napí sa. Bude ti lepšie. Polícia? Haló? Haló? Konzelová. Komisára Brandnera. Haló? Rýchlo k pani Konzelovej. Prečo? Čo je s ňou? Volala tiesňovú linku. Dobre sa drž.
Ty ma predsa ľúbiš. Ja sa celkom iste nerozhodiem. Günther? Günther! Günther? Dostane sa z toho. Neverím, že to bol pokus o samovraždu. A ten list? Veď sa v ňom priznáva, že zabila pána Sikoru baterkou. A prečo nám potom volala? Rex. Zavetril konský pach. Rex, za tým koňom. Pani Sikorová, zdajte to! Zdajte to! Kristián! Hej! Hej! Ho, ho! Zastavte toho koňa! Stojte! Ho, ho! Ho, ho, ho! Zosadnite, pani Sikorová. Celé týždne som manžela špehovala. Videla som, čo sa stalo. A tak som... Zišli ste dole a zabili ste svojho muža baterkou, pretože sa chcel rozviesť. A čo, pani Konzelová? Je všetkému na vine. No, potrebuješ niečo? Aby si už prestal. Dobre. Stačí, že sa Rex ku mne správa ako k mrzákovi. No, chceš banán? Vďaka, len nič zdravé. Kto má chuť na ústrice? Zmečkané raňajky? Napríklad. Božské. Môžem? Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobila spoločnosť Maja. Zvuk Ladislav Duchoň, vedúci produkcie Petr Vlach, asistentka réžie Petra Hronová, preklad Dora Kulová, dialógy Vladimír Štefuca, dramaturgia Zoja Rajčoková, réžia slovenského znenia Ivo Tomeček.